Ako sa vám páči dnešný turnaj? My sme momentálne v Hrachove asi na 5. turnaji. Sme tu so synom a prišli sme až z Trebišova a prakticky boli sme s výnimkou, myslím, že jedného turnaja na všetkých, lebo je tu jednak dobrá atmosféra. Sú tu silní hráči, čiže my cestujeme 200 kilometrov, aby sa aj syn niečomu priučil. A páči sa mi aj organizácia, celkový prístup a myslím, že tu sa deťom venujú, čiže má to veľký zmysel. Ako sa darí konkrétne vášmu synovi dneška? No, dnes skončil 4., ako vždy prehral, lebo psychika ešte začíname, takže od týchto hráčov tu nás sa má čo priučiť. Ale stačí, keď budete jednu vetu. Ja poviem ešte raz otázku, lebo aj tak som zakoktal. Asi. Ako sa darilo vášmu synovi dneska? Dnes skončil 4., ale sme spokojní. Dobre, tak len povedzte. Dnes skončil 4. a my sme spokojní, začína. Ďakujem veľmi pekne. Super. Ďakujem.